6-krát účastníkom Ligy majstrov hádzanárov a dokonca sa s Prešovčanmi hráči IK Seveho. Hernández proti Sevingerovi. Hernández, parádny gól! 26-24. Štvrtá premenená sedmička v podaní Hernándeza a Linus Ekman si berie svoj druhý oddychový čas. Team timeout pre IK Seveho. Hernández pokoril Moréna. Prešov vyhráva 27-26. V tomto zápase Hernández ho pokoril. Prešovčania vyhrávajú 17-11. A o sezóne Európskej ligy fantastickým. A Hernández s jeho druhou úspešnou sedmičkou. Prešovčania poprvýkrát v zápase vyhrávajú o 3 góly, ale musíme povedať 4-5 gólov za sebou bez toho, aby inkasovali. V 19. minúte išli. Opäť strela do zeme a do prvná. Hernández a jeho prvý strelácky pokus znamená, že Prešovčania sú vo na Prešov. Hernández proti Sevingerovi. Hernández zrušil čaro Sevingera. Prvá premenená sedmička Tatra na Prešov a domáci vyhrávajú o 2 góly. Treba povedať, že zmena tej prešovskej obrany, hlavne príchod Arašu do stredu. Hernández dáva vyrovnáva na 30-30. Však pozrite, je tam 1 sekunda a je tu koniec. Tatran Prešov. V 20. minúte duelu Európskej ligy v základnej skupine G na palubovke Prešovčanov 10-11 a tak potrebuje niečo zmeniť. Posunul do hry Islandsko. Namiesto neho je teraz na pivote Tromler. Odpískaný faul na Grötu. Jeho prienik bol za... Opäť Gröta. A zopakoval sa skvelý zákrok v defenzíve.